Vraví sa, že meditácia nám dokáže dať pocit vnútornej pohody a harmónie, vyššiu odolnosť v ťažších životných situáciách či pevnejšie zdravie. Ako je možné, že meditácia nám to dokáže sprostredkovať? Vysvetlíme si najskôr pojem meditácia. Čo to je? Ľudia si všeobecne myslia, že je to sústredenie sa či premýšľanie o niečom, alebo nejaké mentálne cvičenie. Skutočná meditácia však nevyžaduje žiadnu mentálnu námahu. Akákoľvek námaha pôsobí práve naopak, blokujúco. Skúste si povedať, nebudem teraz mysleť na citrón. A hneď zistíte, ako veľmi na to myslíte. To, čo nám pomôže dostať sa do meditácie, je vnútorná sila, energia, ktorá má mnoho mien. Dávne národy z rôznych kútov sveta ju nazývali napríklad Tao, Ki, Rua, Čchi, chladný vánok ducha, dúhový had či kundalíny v jazyku sanskrit. Hovorí sa, že človek môže získať svoje osvietenie alebo sebarealizáciu, ak bola jeho ki prebudená. Po osvietení sa spájame so svojím duchom a spontánne jestvujeme v stave, kedy sa materská duchovná sila ki začína prebúdzať a je aktívna. Táto driemajúca energia kundalíny stúpa z krížovej kosti a pozdĺž chrbtice smeruje nahor. Prestupuje energetickými bodmi, čakrami, ktoré sú rozmiestnené rovnomerne pozdĺž chrbtice. Výsledkom tohto procesu je, že čakry získavajú energiu alebo sú vyživované. Keď táto energia následne prechádza oblasťou mozgu, tak spontánne dosahujeme pokoj mysle. Keď raz bola naša kundalíny prebudená a prešla cez túto centrálnu dráhu až nad vrchol hlavy, začíname si pomaly uvedomovať tú nesmierne rozsiahlu dimenziu nášho vyššieho, skutočného ja. Toto počiatočné osvietenie alebo realizácia je len začiatkom na našej dobrodružnej ceste. Kundalíni je centrálnou energiou, zdrojom všetkých energií v človeku. Je to živá energia, ktorá má vlastnú inteligenciu. Pred sebarealizáciou leží kundalíni v spiacom stave v krížovej kosti na začiatku chrbtice. Kundalíni je mimo gravitačných síl a rozvíja sa sama v sebe tak, ako oheň. Existuje veľa starodávnych symbolov opisujúcich kundalíni, napríklad ako rieka napájana nebeskou vodou. Nástup veku vodnára ohlasuje jej prebudenie v mnohých ľuďoch, tešiacich sa výhodám, ktoré táto energia v živote prináša. Dáva impulzy k hľadaniu niečoho vyššieho, dáva duchovné poznanie. Vytvára silu čistého želania, chcú rozvinúť sa a zjednotiť sa so svojím duchom. Každodenná meditácia k tejto jemnej, ale hlboko naplňajúcej sile sa nazýva sahadža meditácia. Sahadža meditácie je pre každého, kto si želá spoznať svoje skutočné ja, svoju podstatu, ktorá je plná mieru,
radosti zo života a lásky pre ostatných. Nie je to len kniha alebo zoznam cvičení, ale živý proces, dobrodružstvo, ktoré sa vám otvorí postupne, ako budete pokračovať a prehlbovať svoju meditáciu. Váš zážitok z nej bude stále silnejší a naplňajúci. Sahadža meditácia je efektívna v odstraňovaní prekážok a vyvažuje čakry a energetické kanály. Meditovaním a používaním čistiacich techník môžeme začať každý deň radosťou z uvoľnených čakier a energie vo vyváženom systéme. Prácou na sebe, vo svojom vnútri, môžeme veľmi jednoducho posilniť seba samých a taktiež uviesť do rovnováhy vzťahy v našom okolí. V Sahadža joge meditujeme prostredníctvom tzv. Meditačnej fotografie, kedy sa nenamáhame a len sa vystavíme vibráciám prúdiacim z tejto fotografie. Tie pomáhajú kundalíni vystúpiť a my sa dostávame do meditácie úplne bez námahy. Takouto meditáciou začíname i končíme deň. Nie je dôležité, koľko meditácia trvá. Dôležitá je dennodenná pravidelnosť. Už po pár týždňoch meditovania sa dostavujú hmatateľné výsledky. Zlepší sa spánok, pozornosť v práci či v škole, zvýši sa chuť do života, optimizmus, nastáva pocit kľudu a pokoja. Všetky tieto zmeny sa udejú úplne bez námahy, len vďaka pravidelnej meditácii. Energia kundalíny robí všetko za nás. Vyskúšajte si náš online kurz ešte dnes a užívajte si aj vy všetky benefity, ktoré Sahadža meditácia prináša.